Duša moja. Každá karta má svoj obraz, svoje číslo a je priradená k určitému živu. Obrazy na tých kartách nie sú všedné a nie sú to obrazy, s ktorými sa stretávame v našom každodennom živote. Tým sa dokážu prihovoriť človeku na úplne inej úrovni. Každý obraz vyvoláva nejaké emócie a zároveň sa prihovára každému človeku inak a dotýka sa jednotlivých úrovní nášho bytia a žitia práve tam, kde to potrebujeme a kde je to pre nás aktuálne. Karty vznikali postupne od roku 2004. Ja som vtedy vlastne vôbec nemala tento zámer. Vtedy som aj netušila, že niekedy dostanú takúto zmaterializovanú podobu. Diali sa mi v živote zložité situácie a nejakým spôsobom sa mi naozaj moje vnútro, moja duša prihovárala a začala som vtedy aj s fotením, úplne intuitívne, spontánne, pretože sa zrazu zatvorila brána jazyková, tá lingvistická, lebo dovtedy som písala básne a ja som si uvedomila, že mi tie poetické jazykové obrazy zrazu nestačia. Potrebovala som niečo hlbšie, niečo s presahom a tak som začala fotiť. A zároveň som zistila, že keď fotím štandardné krajinky, tak to pre mňa ako keby bolo stále nie dosť. Hľadala som niečo viac. A tak sa postupne stalo, že ma to ťahalo na isté miesta, že som vyhľadávala krásne, obrovské stromy, že som vyhľadávala potoky, ktoré milujem, ako aj tento tu. Som sa spájala so zemou, s ohňom a postupne som si uvedomila, že je to pre mňa ohromne uzdravujúci proces. A ešte stále som si iba tak fotila. Potom som sa zoznámila s metódou fraktálnej kresby a tá posunula moje tvorenie do úplne inej reality. Postupne som si začala uvedomovať, že fraktály sa nachádzajú úplne všade okolo nás. Že v prírode je ich neskutočne veľa. A tak som ich začala aj v tej prírode objavovať a odhalovať. Potom sa stalo také, že som zistila, že vlastne tie obrazy, ktoré ja fotím, sú fraktály. Tá príroda sa ku mne presne cez tieto obrazy prihovára a ja s ňou dokážem takýmto spôsobom komunikovať. Že dokážem odfotografovať nejaký strom, vodu, nejaký živel istým konkrétnym spôsobom, zachytiť ho cez to médium tej fotografie a zachytiť ho ale aj s konkrétnou energetickou stopou, ktorá sa potom do toho obrazu ako keby otlačí a zostane v ňom zachytená. Zároveň som vytvárala tie fraktálne obrazy, ktoré na mňa pôsobili veľmi upokojujúco a uzdravujúco. Z metódy fraktálnej kresby som sa potom postupne dozvedala, že tie malinké polička, ktoré aj v tých mojich kartách sú, pôsobia na človeka ako emocionálne stabilizátory. Potom zrazu prišiel ten nápad, že potrebujem tie obrazy dostať do nejakej formy, aby boli prístupné aj ľuďom, lebo som si uvedomila, že presne tak, ako sa to dialo u mňa, tak môžu byť podporné aj pre ostatných ľudí, pretože sa cez tieto obrazy môžu spojiť s tým, dovolím si povedať, že prazdrojom, ktorý ja takto vnímam, ako prírodu, pretože ho máme v sebe. Tá príroda je pre nás, pre všetkých nás, tá najprirodzenejšia ladička, ktorá nás dostáva do rovnováhy, lieči nás za každých okolností, aj keď si to my neuvedomujeme, je pre nás darom, s ktorým keď sa dokážeme prepojiť, tak dokážeme nájsť sami v sebe ten zdroj, s ktorým sme vždy prepojení. Tento balíček kariet je dar Matky Zeme a bytosti prírody pre ľudské bytosti Zeme. Obsahuje spolu 108 kariet, ktoré sú rozdelené do 4 živlov a každý živel má 27 kariet. Balíček obsahuje útlu knižočku, v ktorej je zachytených pár slov o tom, ako tieto karty vznikali, ako pôsobia vlastne obrazy na človeka ako takého. Každá karta je očíslovaná, je uvedený na nej živel. Dostali názov Umenie ľudskej duše.
A tieto obrazy duše sa prihovárajú každému iným spôsobom. Tak ako im duša jednotlivca rozumie, ako ich chápe a ako je to pre ňu zmysloplné. Nie podľa poučiek a pravidiel, preto v tomto balíčku nenájdete návod, ako si máte tú kartu interpretovať. Karty sú určené pre individuálnu, ale aj skupinovú prácu. A tým, že teda nie sú na nich tie komerčné obrazy, nájde si človek k ním cestu úplne jedinečným spôsobom, a to takým, ktorý je jemu vlastný a ktorému jeho duša z tej úrovne bytia a žitia, v ktorej sa on aktuálne nachádza, porozumie. Keďže na kartách nie sú obrazy, ktorými sme bežne zahltení, ku ktorým máme vytvorené tie asociácie, tak sa dajú tieto karty veľmi dobre využiť pri práci s emóciami, spomienkami, s nejakými víziami o pozitívnej budúcnosti, či pri vytváraní fantazijných svetov, príbehov, kde sa potrebujeme na seba pozrieť z úplne inej perspektívy a nájsť k tomu svojmu vnútru inú cestu a zároveň spojiť sa s tými svojimi vnútornými obrazmi, pretože tou zahltenosťou, ktorej dnes žijeme v našom svete, ktorej každú sekundu na nás pôsobí nejaký obraz, my strácame kontakt obrazom vlastným, k obrazom tým, ktorými my sme a ktoré sú blízke našej duši. Karty podporujú zharmonizovanie a uzdravenie v oblastiach, ktoré nie sú v rovnováhe. Tak ako sa ja venujem vo všetkých mojich aktivitách, tak kladiem dôraz na to, aby si človek prostredníctvom tvorenia a umenia pre zdravie nachádzal cestu k samému sebe a k vlastnému sebapoznaniu. Tak i tieto karty môžu každého človeka, ktorý s nimi bude pracovať, práve na takejto ceste podporiť. Za každých okolností pracujem s človekom. Nikdy nepracujem s pacientom. Pretože nech sa deje človeku čokoľvek, zostáva pre mňa stále iba človekom, ktorý aktuálne možno zatiaľ nevie, ako sa vrátiť k samému sebe, ale to jeho vnútro, tá jeho duša to vždy vie. Takže vždy je to pre mňa iba človek. Som presvedčená o tom, že každý človek dokáže tvoriť umenie a je to jedinečné umenie, ktoré nikto iný na svete nedokáže takto vytvoriť a zároveň je to umenie, ktorému iba on rozumie. Nech tomu nerozumie absolútne nikto na svete, ale on jediný tomu bude rozumieť a zároveň tým, že on tomu porozumie, tak sa dokáže sám seba zharmonizovať. A preto som veľmi rada, keď ľudia, ktorí sa niečo naučia u mňa, či to už je fraktálna kresba alebo cez to umenie pre zdravé objavujú tie svoje vlastné obrazy, odídu domov a dokážu potom pracovať sami so sebou. Nie je môjim zámerom ľudí k sebe viazať. Moja cesta a môj život mi ukázal, že my všetko vieme, každý sám za seba a vieme to najlepšie. Ak sa dokážeme spojiť s našimi obrazmi vo svojom vnútri, tak sa dokážeme uzdravovať. Tento balíček kariet dostal názov Umenie ľudskej duše a môžete ho nájsť na mojej webovej stránke www.dušamoja.sk.